Je pondelok 17. január, na rade sú krátke televízne správy. Podľa oficiálnych výsledkov, ktoré zverejnila Republiková volebná komisia, na včerajšom referende o zmene aktu ústavy, na ktorom občania mali právo vyjadriť sa, či sú za alebo proti, možnosť za označilo takmer 62% voličov a nie označilo okolo 37%. 1% volebných lístkov bolo neplatné. Podľa zoznamu voličov v staropazovskej obci, na ktorom bolo zapísaných 55 232 voličov, svoje právo voliť využilo 18 785 ľudí, teda 33,96%. Po sčítaní výsledkov zo všetkých 53 volebných miestností takmer 62% občanov sa vyjadrilo za referendum a nie označilo 37,5% voličov. Premiérka Anna Brnabičová zhodnotila, že prijaté ústavné zmeny robia veľký pokrok k posilneniu právneho štátu a demokratizácii spoločnosti. Na svojom instagramovom účte zablahoželala občanom, ktorí vo včerajšom referende väčšinou hlasov podporili ústavné zmeny. Brnabičová dodala, že Srbsko po prvýkrát v novodobých dejinách dostane nezávislé súdnictvo a prokuratúru. Situácia ohľadom koronavírusu v staropazovskej obci je naďalej nepriaznivá. Vzhľadom na to, že počet prehliadok, počet testovaných aj pozitívnych je naďalej vysoký. Klinické obrazy pacientov sú našťastie miernejšie, než to bolo v predchádzajúcich vlnách. V covid-ambulancii naďalej pracujú 4 týmy zdravotníkov v dvoch smenách. Aby sa predišlo vniku koronavírusu do priestorov domu zdravia, do tzv. Zelenej zóny, každý jeden pacient, ktorý má akékoľvek podozrenie na koronavírus, je poslatý najprv na prehliadku do COVID-ambulancie. Lekári vyzývajú k trpezlivosti a dodržiavaniu protiepidemických opatrení. Vedenia kontaktnej siete a káble elektrickej infraštruktúry sú pod vysokým napätím na celom úseku železničnej trate od Starej Pazovy po Nový Sad v rámci výstavby rýchlej železničnej trate Belehrad-Budapešť, ktorá má štátny význam. Spomínané vedenie je pod elektrickým napätím 25 000 V, preto treba byť maximálne opatrný a treba udržovať odstup aspoň niekoľko metrov. Každé blízke priblíženie sa k vedeniu je životu nebezpečné, oznámili zo spoločnosti RŽD International. Fáza dynamického testovania potrvá do 4. februára. Podľa slov ministra stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislava Momiroviča, v marci už bude spustená riadna vlaková preprava cestujúcich na trase Belehrad-Nový Sad. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici počas víkendu pri kontrole v doprave zaznamenali niekoľko zaujímavých prípadov aj zo staropazovskej obce. V Starej Pazove zastavili policajti 51-ročného muža, ktorý šoferoval Mercedes pod vplyvom metadonu a tabletiek zo zoznamu psychoaktívnych látok. V Starých Bánovciach 26-ročný šofér išiel na motorke pod vplyvom marihuany. V Nových Bánovciach 19-ročný mladík šoferoval Volvo pod vplyvom marihuany a v Belegiši 20-ročné dievča šoferovalo Volvo pod vplyvom marihuany a amfetamínov. V Novej Pazove 33-ročný muž šoferoval auto značky Golf bez toho, aby bol vlastníkom vodičského preukazu. V Starých Bánovciach šoferoval auto značky Jugo, dokonca len 17-ročný mladík bez vodičského preukazu. Všetci boli zadržaní na 12 hodín a kvôli porušeniu predpisov sa ocitli aj pred priestupkovým sudcom, ktorý im udelil finančné pokuty. Polícia apeluje na šoferov, aby dodržiavali všetky dopravné predpisy kvôli svojej bezpečnosti aj bezpečnosti ostatných účastníkov v doprave. Prejdeme na kultúru. Počas víkendu v divadle Janka Čemana v pivnici sa konal seminár tvorivého písania pod názvom Poď sa vypísať. Po ročnej korona prestávke zanietencom tvorivého písania sa podarilo stretnúť sa a zrealizovať 5. ročník zimného seminára, kde je hlavnou náplňou tvorivé dramatické písanie. Miniseminár pod názvom Poď sa vypísať je jednou z troch parciálnych častí vzdelávania Slovákov vo Vojvodine. V prvej časti v rámci semináru Poď sa vypísať je vzdelávanie prioritne v práci s textom. Účastníci získajú základné znalosti a zručnosti v práci s akýmkoľvek druhom textu s odborníkmi z praxe. Tohtoročný malý seminár obsiahol 3 dielne. Dielňu pod názvom Tvorivé písanie pre akýkoľvek žáner mala na starosti Katarína Mižíková-Hicingerová, dielňu pod názvom Dramaturgia v praxi, kúpinský rodák Jan Chalupka, kým dielňu pod názvom Umelecký prednes a jeho zákutia mal na starosti Matej Struhár.
Je úžasné, že pandémia nezastavila tvoriacich ľudí, takže ja som veľmi spokojná s tým, že môžeme zase odovzdávať to, čo sme zase my získali a že sa to posunie inde. A vlastne všetkými týmito tromi dielňami, ktoré sú na malom seminári pripravené, môžeme pomôcť vlastne tvoriacim ľuďom, či už je to cez divadlo, či už je to cez písanie textov, úprava textov, alebo je to práve ten umelecký prednes. Seminár prebiehal počas troch víkendových dní a zúčastnili sa ho okrem domácich účastníkov aj respondenti zo Slovenskej republiky. Inak v rámci seminára bolo predvedené aj zaujímavé divadielko pre deti pod názvom Loptoš a Detko Mráz v podaní najmladších členov divadla Janka Čemana z Pivnice a v réžii Vladimíra Brňu. Divadelná predloha Dedo Mráz a Zločko autorky Olivery Ivanovičovej prišla k nám vďaka spolupráci s divadlom pre deti z Kikindy. Predloha je takto hraná, autenticky písaná v srbčine s takými rímami. Minulý rok sme ju preložili do slovenčiny a zahrali sme v slovenčine jedno predstavenie na túto tému, ale iba pre našich členov. Po miniseminári nasleduje literárna súťaž Píšeš, píšem, druhá z troch častí divadelného vzdelávania, kedy odborná porota hodnotí zaslané práce. Víťazné texty budú realizované na veľkom seminári Píšeš, píšem, ktorý je vlastne ukončením či treťou časťou celkového vzdelávania v umeleckej tvorbe. Všetky tri časti sa zmysluplne prepletajú a majú veľký dosah na slovenskú vojvodinskú divadelnú umeleckú činnosť. Dnes si pripomíname 36. výročie od smrti známeho vojvodinského básnika, prozaika, autora pre deti a prekladateľa Juraja Tušiaka. Narodil sa v Báčskom Petrovci v roku 1935. Vyštudoval vyššiu pedagogickú školu v Novom Sade, venoval sa najprv učeniu na základnej škole a potom sa venoval aj novinárskej a redaktorskej práci. V noci z nedele na pondelok srbskí tenisti mali zápasy na Australian Open, pričom Dušan Lajovič zvíťazil a Laszlo Dere prehral. Lajovič v ťažkom zápase zdolal Maďara Martona Fučoviča výsledkom 6-3, 4-6, 6-1, 6-7, 6-1. Ďalší zápas ho čaká proti mladému Carlosovi Alcarazovi. Ženská strelecká reprezentácia Srbska získala bronzovú medailu v streľbe vzduchovkou v slovinskom meste Ruše. Naša reprezentácia v boji o tretie miesto zdolala súperky z Chorvátska výsledkom 16-2. Zlato si vybojovali Poľky a striebro Bulharky. V srbskej reprezentácii bola aj Mária Maličová, strelkyňa z klubu Jednota Stará Pazova. V útorok slnečno po celý deň, len s minimálnou oblačnosťou, teploty od minus 4 do maximálnych 4 stupňov a mierny vietor, ktorý k večeru zoslabne, bude fúkať zo severozápadu. A ešte meninoví oslávenci, dnes sú to Anton a Nataša. Zajtra majú sviatok mena Bohdana a Teodora. Všetko najlepšie. Televízne správy končia v rovnakom čase. Dovidenia zajtra.